Sú vlastne vymyslené podľa farebnej typológie. Čiže keď neviete, aký ste typ, a to vám ľuďom pristanú, tak dnes je práve ideálne priestor pre vás, aby sa vám to môže trošičku viac priblížilo. Tu máme druhého hostia. Prišiel, hádam, nebude veľmi upotený a stihol to úplne v pohode. So what you see is Pompeii by my eyes, my head. And I hope that you will like it. And any question, please ask me because I know what I was doing and I know what is there. So I think should be clear. But anyway, feel free to ask me everything what you want.